neporaziteľný tankista na M4 Sherman. Teraz dáme čo? No. Teraz dáme nemecké. Nacis. Nacis. Dáme najvyššie? Môžeme. Mausinátor? Mausinátor. Sa nepohneme ani z miesta. Čiže to je mesto. No, trošku som sa stišil, lebo mouse bude hulákať. Dám si znova prakyslý džús. Tak čo si dáme prvé? Ty kokos. Čo si dáme prvé? Ja dávam mausa. Strely tam dám. Panzer granáty. Ja máte do 75-ky, ale 15 ich tam mám. Kým nabíjam ten veľký, tak ho oslepím aspoň. Výbušne tam dám. No, výbušne tam ládujem. Tak. Pi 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 pi. Pim. Pim. To by chcelo sa aj otočiť, že? Jule, jak zasekne tu už C-čkom? Aj. Mám nápad, nejdeme mi dve veľké krabice naokolo? Ono mi to nechce seknúť tú väžu. C-čko drž. Hurá. Tyjo, to je jak parník. Klepri to tam. No. Armored Officer. Čo to máme? Vrm. Armored Officer. Co? Ja som tankový dôstojník, či čo? No, Armored Officer tam máš. Oh yeah. A ja tam mám čo? Prečo to máš v češtine? Ja tu nemám tituly zobrazené, takže neviem. Prečo ideme na okolo? Neviem, ale strieľa to tam na nich nejak moc, takže asi ideme naspäť do mesta, či? Á, ne, ideme na okolo. Robím vláček. Mouse train. Vrm. Praha Kolín nedohoním. A už som to rozbehol, dal som tam 8 rýchlosť. Koľko? 9? Jedu. 17. 18. 19. 20. Top speed. Forever. Aj M13 ide s nami, či M103, či čo to je. To je fakt nejaký trolejbus. Nostra SVK Leopard. Batch. Batch. Pomalu je to. Me to zastavilo. Keď sa chceš otočiť, tak to zastaví, zaradí. Á. Oj, ale to tam oné práši hlavu. Ja ničivo nevyžu. Umedzovač na 20? No. Čiže, ale v reáli to išlo 13, ale v reáli to vôbec nešlo. To sa dalo maximálne tak použiť ako strategická obrana, nič vás.
Ani ne, keďže mali Američania a Rusi vzdušnú nadvládu, lebo Luftwaffe už neexistovala. Preto nemecké tanky sa pohybovali väčšinu v noci. Hlavne v Normandii, tam to bol strach. Jak si sa rozbehol, kámo. Turbo boost. Vrm vrm. Hovorím. Premium diesel. Evo. RS. RS. RS mouse. Vidím tam IS, ale jaké, neviem, lebo je to spoza horizontu. IS-4 to vyzerá. Áno. Neprobili. Ja tam vôbec nič nevidím, ja tam vidím aký val. On zašiel. A, už ho vidíš? No, neviem. Není stromy, debilný. Pás dostala. Nevidíš ju? Nie, Strieľam tam gulometom. dostal som. Strieľam gulometom na ňu. No. Nevidíš ju? Vidím tam niečo, ale... Ona ma prebije? Ona ma... Jaký námet? Pozor, ona ma prebije, neviem. Ona ma prebije. To nebolo, to nikdy nemohlo prebiť. Hej. Undamaget. To není možné, aby ťa prebila. F-hold tu repár tanka, čo chce opravať biznis. Mňa. Ona ma prebila. Ty kokos. Tam máš 70 mm. A ešte... Dvakrát som mu trafil do toho istého miesta. Ešte jedna je tam potom. To vieš, že do šik ma úplne som mu trafil, jak Dilly. A pritom som mieril na trup. Ešte to sú dve IS-4 sú tam a ešte nie tam niečo pred nami. Treba sa uhlovať jak vonom. Má kanón v prdeli. Vo vodku. A ešte je tam jedna. Táto má v prdeli kanón. Aha. Zničen! Daj! Do spodu. A hen tam čo je. Aj neviem, jak to prešlo vôbec. Tam je ešte jedna potom napravo mierne. Tam musíme rozbehnúť takto vedľa seba. Poď dopredu. Drevorúbač. Tlačíme ich. Vidíš ho, vidíš ho, vidíš ho? Napravo, napravo. T10. Mám po páse. Ešte jeden je tam. Či? No, ešte tam je. Vidíš ho? Už Nevidím. ne. Už ne, už je Tam mŕtvý. strom. Ale ešte je tam niečo. Forwards. Že musíme ísť vedľa seba, aby sme sa vedeli opravovať. Áno. Forwards. Marš! Mellow. Tam pred nami možno bude niečo a ešte tá IS-4. Ja už som myslel, že ho nestihnem dotočiť tým tou vežou, ty vole. No, lebo ja by som s tým nemohol uhnúť. Kde som ťa nechal? Zľava. Zľava, ale čo? Hned tuto v ulici je. Tady sa štyrka cez väžu dopredu. Pred nami? Už ne. To bola IS-4 a ešte je tam jeden asi. To nechápem, že to prešlo vôbec.
Ty si tu E4 dal pred nami? No, Tu tá ideš ty. je mŕtva, tá je mŕtva. Táto schytala od niekoho. Postavím sa na... Ty vole, to ľavo dole. E4. Gulomet, Tá. vidím. Non-damaged. Odrazila sa. Ja idem až k nej. Idem aj ja. A ešte nejaký gazik tam chodí pozadí. Toho mám v dupie. No hento gazík, to je ZSUčko asi. Asi. Ostaň troška pozadí, kebyže náhodou ťa chce prejsť. Hello mate. Do toho, Ešte niečo toho tam ešte. okienka. Nejaký ťažký tank tam ešte. Fúha. Šturm. Jaký ťažký tank, však ja som aj ťažší tank. Zásoch. Kde je niekto? IE4 sa tam zrodila. Kde? No tam. Tak ukaj Tam. gulometom. Aha. Už je mŕtva. Ty vole, on sa znova hýbe. To je Niekto veríti. sa zrodil. No. Tu po mne vpália tie protiletadlovky dve. Tuto je jedna protiletadlovka. Už sa odtiaľ dým ozval. Ja proste idem furt dopredu a strieľam počas toho. Ešte ZSUčko by tam asi malo byť. Tuto niekde. No, lebo už asi ne. Dobrý gulomet. Cheater, hacker, please nerf. Please nerf that machine gun. No ja si tuto počkám. Jakého opravovania ničeho. Ja neviem tiež, ja mám iba priezory poškodené. Asi od ťa musí vytlcť všetky tie granáty, čo sú tam pozapichované. Ty vole, to je sa chce medzi nás chovať ako, alebo čo? Počkaj, urobme taký šíp. Dobre. Další mal za nami tuto naše. To na ho pozerám a ja na mňa. Ja počkám, kým to odpočíta, ja toho strelím. Počkaj, ty mu dá do ľavej strany a ja mu dám do pravej. Pozri sa, kde máme muníciu. Vidíš? Aha, ale tomu tam neprejde. Presne do stredu. Ty vole, bomba. A lietadlo s ňu. Extra. Píp, píp, píp. Ideme za ním. Vrum, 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 vrum. Píp, píp, píp. Píp, píp, píp. No, už to bude, už to bude. Toho leoparda. Leopard zničený. Kto do mňa strelil? Si bol močík, nedalo sa prebiť. Shit my nigga. Ja som toho leoparda tam zamotnil.
výskum modifikácií 4000 a výskum strojů 200. What? Jaj, lebo ja si skúmam Panzer 2 a tam proste ide tak pomalinky skúsenosti. To vážne? Hm? Tak kedy si to tak nebolo? Ja viem, keď si proste jednu bitku mal z otvoreného. To je tiež na hlavu. Čiže to má poutvárané všetko skoro. To Geparda nemám otvorené. Panzer 4 Ečko nemám otvorené, Panzer 3 Ečko, ty vole. Jak Panzer... Ja nemám Panther 2, Leopard, Coelian, Kugelblitz, Ostwind, Panzer... Tu je toho veľa, to popridávali. Toto ruské, oné, ZSUčko. 5 kole, ty vole. Ideme, čo mal si náhodou? Ňom, ňom.